Čaute ľudia, tu je Jakub, vítam vás u dnešného videa z Brawl Stars. Dneska ideme si zahrať knockouty, môžeme skúsiť aj sola za Piper. Dúfam, že sa vám to bude páčiť, ak áno, tak dajte like, odber, zvonček a myslím, že môžeme ísť na to. Ale ja asi dám najprv knockout, lebo tam je lepšia mapa na Piper. Lebo na sole máte proste iba toto. Jak sa to volá? No tam máte iba kríky. Na showdowne. Počkajte. Kde som? Jaj, dobre. Prepáčte, postela som sa pretáčal. Tak. Tak on chce veľa schytať ten Angel. Si robíte prdel. Zase ja všetko musím zachráňovať. No super. Kebyže o to viem skôr, tak to aj mám. Bože, čo je s tou Wi-Fi? Ty kokos. No nič. Prvá prehra, it's a set. A ten klik hovno spraví. Ja chcem pušnúť na Piper na 700 trofejov. Včera som ju mal na 600. Ale ľudia, možno to budem niekedy stopovať, lebo som v nemocnici. Tak to prdele. Tak to budem stopovať. Ojojoj, 4 trofeje, to sa mi nepáči. Sa divím, že mi dali like. Kámo, ja keď som hral napríklad 500, presne 500 trofej, ja som ich tu vybíjal všetkých. Ale že absolútne. Ježíš. To je debil. Tu Jessie chce dať dole. Čo mi šibe? Nech ide z jednej strany, debil. Čo sa trepe do mojej? Ja si fakt myslela, že vás zabije, či... Jako čo? Keď zabito. Ja to tu otravuje. Dobre, ona je dole. No dávaj. No aspoň toto je výhra. No, akože zatiaľ ešte nie, ale to už vidím ako výhru. No nič. Tak možno to ako výhru nevidím. Jakže má neviditeľnosť. Kámo, odkedy má... No dobre. Odkedy má henta neviditeľnosť? No... Ľudia, musím, aby ste ma dobre počuli, tak si vypnem zvuk a všetko. Ľudia, to točím o 9. Večer. Jaj. OK. Akrát ja už aj tých Edgarov dávam. Ja už aj tí Edgarovia moc nevadia, tých už tiež dám. Lebo keď som získal tento skin, tak som si povedal, musím ísť okamžite pušovať trofeje. A jak chcete ďalšiu časť, tak dajte 10 lajkov a vyjde časť aj s niekým môžem natočiť. Nie, proste s niekým môžem natočiť, je Brawl Stars. A toto sa mi nepáči. A dobre, dorazí ho. To je kráva. Kde sme skončili? Jaj, že ak sa vám toto bude páčiť, tak dajte 10 lajkov a natočím s nejakým Brawl Stars. Ale tá Wi-Fi sa mi nepáči. Fuj. Ten Edgar ma videl. A jeden. Som si na tu počítaky.
kto tu chce s nami fina? Fotúhate kolarišeka. No nič, sorry ľudia, som si spieval. Kávu dávaj. On ju fakt nedá. Či ho. Či ju, ja už som popletený dneska. Zajtra idem konečne domov, tak bude vychádzať viac videí. Teraz vychádzali iba futbalové a to bolo naposledy pred 3 dňami, lebo to som si mal so spolužiakmi zakopať. Ľudia, sorry, ak ma horšie počujete, ale mám upchatý nos a moc neviem, či ma budete počuť. Čiže neviem. Kámo, tak dávaj, buď zdechni, alebo choď doňho. Ten debil ho ani netrafí. Ja neverím, my sme to dali. Amico steriana se, sago, amico steriana se. Dobre, dosť, čo vás si spievam stále. Neviem, dneska si samé fonky spievam, lebo som dal aj na TikTok, aj na Instač. Kokos ľudia, ja som po 100 rokoch získal ten Love You skin na boa. No nevolá sa Love You, ale ukážem vám ho potom. Ale to čo ako má byť? To ich mám dať sám? Ty kokos, ľudia, jak ich mám dať? No nič, je po mne. Ježiš, že som už to účko dal. Fuj. Mi až zle prišlo. Prišlo. Do prdele. Kámo. Ďalšia prehra, čo ti hrabe. Tu prdela aj s autami. Jaj. No nič. Ľudia, keď uvidíte, dám teraz funkový spev a vyhrám to. Ale aký? Nie. Liverpool, the struggle be the large you see, the struggle be the hard you see, the big gonna be royalty, the struggle be the large you see, the struggle be the large you see. The big gonna be royalty. Yes, je to tam. Vidíte ľudia, keď si spievam, tak to aj vyhrám. Myslel som, že to preskočím. Ale nepreskočím mi to svet. Yes. Máme ju. Je to tam. Makadora. No a idem vám ukázať ten skin na boa. Ale kde ho mám. Tento. Kámo, ja viem, že ho už možno niektorí máte. Ale si kokos. More, čo je s tým obiznom? Hráme mu? No konečne. Idem hrať. Kámo, ja neviem, či ten showdowny vôbec pôjdem, lebo ja som včera získal tú Piper a dneska som za ňu začal hrať na 0 trofej. A už mám nad 600 trofej. Kokos. Sa mi zdá, že mám teraz na 600? Neviem, nedíval som sa. Prdele, toto je zlé. Ty kokos, ten krov je tak
taký otravný, super oddiel slov. Tak toto sme prehrali. Čiže ideme spievať. The struggle be the large you see, the struggle be the large you see. The big gonna be royalty. The struggle be the large you see, the struggle be the large you see. The big gonna be. Áno, ľudia, poďme ešte. Ešte raz, tú istú pesničku, tá mi pomáha. The struggle be the large you see, the struggle be the large you see. The big gonna be, the big gonna be royalty. Kámo, tak toto bolo rýchle. Kokšo, čo ti dáva? 628 mám na nej. OK, jaká je tá mapa? No tak to na Piper nejdem, určite. A potom to kole skúsim knockouty PvP. A jak to stopnem potom, keď budem vyprávať, tak potom sa vám ozvem. Možno sestrička príde. Neviem. Ojojoj. Ja tá auta už zabijem. Jo, tak táto gadžeta jako pomôže. Čo ti veje? Čo ti dáva? Tak ten mal aké šťastie. Ježiš, čo si myslí, že to jeho gebuľa niekoho zabije? It's a sad. Viete čo, ja na neho nemám nervy. Papa. Ľudia, ja máte tieto piny? Jak to nepoznáte, čož si myslím, že budete viacerí poznať. Brawl Talk, to sú takí, čo stvorili proste Brawl Stars, čo sú tvorci Brawl Starsu a tam, keď si dáte ich videá, tak tam máte toto zadarmo piny a to si musíte naskenovať a také tie kraviny. A dobre, tak zle. Ľudia, mne sa už nechce spievať. Oj, pekne zatiaľ ide. Však nech na to účko. Dobre, nech si ošetrí. Aj tak už je mŕtvý set. No nič, ideme spievať. The struggle be the large you see. No. The struggle be the large you see. The big gonna be. The big gonna be royalty. The struggle be the large you see. The struggle be the large you see. The big gonna be. The big gonna be royalty. Viete čo, ja idem do ja sa ho nebojím. Že nemá účko. No má, no nič. Yes! Kámo, ja si potrebujem proste iba spievať. Ale nechcem na celé video spievať iba. Akrát na to, jak sme začínali, sme dobre skončili. Viete čo, dáme toto videjko do 20 minút a končíme. A ja pôjdem spať tak o 10. o 11. Ale viete, ešte to strihanie a také tie blbosti. Ale viete čo, nabíra 650 trofej. A to by sa to Wi-Fi musela najprv udriť. Nebojte sa, nesekol som sa. Jo. No tak, bože. Však ja uberám 2000, čo? Ja uberám 3900 na úplnú diaľku. Však mne to má uberať 2000,
3400? No nič. A teraz to riešiť nejdem. Idem sa sústrediť na hru. Tak. Však ja vám ukážem, čo som všetko z toho brotolku získal. Ojojoj. Nie. A zatiaľ, ak sa máte, mi môžete napísať do komentárov. Ľudia, jak si bude chcieť niekto so mnou zahrať, tak moje idečko na Brawl Stars je veľké S Strong Jakub Gamer, veľké S, veľké J a veľké G. Ja vám to ukážem. Ináč aj túto playrikonu môžete získať. Ja ukážem, čo môžete získať z toho. Toto M-ko, toto Brawl Stars. Toto mám ja. Aj toto môžete získať. Aj to vedľa toho môjho, vľavo, aj túto pizzu. No proste veľa vecí. Čo som vám to chcel ukázať? Ja, moje idečko. Tu máte moje idečko. Bože, čo robím. Vidíte? Ja to ešte napíšem no bože, jak sa to povedie, do komentárov, ale no asi viete, čo myslím. Pridám tam text. Do prčíc. Kámo, tej Wi-Fi je šibe. Viete, ako dobrá bola, keď som netočil? Kokos, to boli pecky. A ja taký, keď som nenatáčal, do prdele, však tá Wi-Fi najecháš už funguje. Ale fungovala normálne. Tak to si pozriem, jak to dá, ty kokos. Nie, to je debil. Nemal si ho míňať. Nemal si to účko míňať. Ja mám ďalšie, takto pohodka. Ty jahodka. No čo, ideš ešte do mňa? Ty nego. Ojojoj. Už videl, že mám účko, tak sa otočil, hajzel. Kokos, teraz som vyzabíjal troch. Všetkých troch som dozabíjal. Dvoch predtým, pardon. Ja to hrám ešte ľudia, musím si spievať. The stronger be the larger seed, the stronger be the larger seed. The bigger be, the bigger be royalty. The stronger be the larger seed, the stronger be the larger seed. The bigger be, the bigger be royalty. Do prdele, no je po nás. Ľudia, prvýkrát, čo ten song nevyšiel. It's a sad. To nič. Tak, ty kokos, táto nás zachránila jak nikdy. Tá Amber, čo ti dáva? Ok, mám 661 trofej. Dám posledné 2 kola a končíme. Alebo počúvajte, jak dáte 20 lajkov, tak jak dáte 10, tak budem s niekým natáčať. A jak dáte 20, tak budem natáčať, ako pušujem Piper v kuse a musí to byť všetko na videu. Od týchto pohárikov, čo mám, jak dáte tých 10 lajkov a aby som pušol s niekým, alebo počúvajte, takto to bude. Jak dáte 20 lajkov, tak sám pušnem. Môže to trvať to video aj 2 hodiny, ale musím pušnúť Piper na 800, jak to bude 200, že 220 20 lajkov. 20. Yes.
Ne, to som bola v strese. No nič. To máme už vyhraté. Yes. Nehajte mi ho. Ja sa chcem s ním pohrať s papagajom. Debil proste, ešte ma dorazí. Ja, že pôjde do mňa, keď učko mal. No ja vidím, tak idem do tej Piperiny. Ok, dáme ešte posledné kolo. Víte, dobil 680 a koľko som ju mal? 628? Je na 620. Alebo na 619, neviem, asi na 620 a vidíte, jak toto vyhrám, tak ho púšťujem na 680 čosi. Lebo ľudia, ja dneska hrám brávko v kúse. Asi od 8 ráno, to som hral asi tak do 10. Potom som si dal pauzičku do 11. Potom som hral asi do 12. Potom som dal pauzu do 2. Lebo som bol na vyšetrení. A potom som hral ešte o 5. Asi do 7. Kokšo. Takže pre mňa to nič není, hej? Ja to dám tak či tak. A asi si musím spievať, aby som nezdechával. A toto je posledné kolo, to dám aj bez spevu. A toto sme aj tak vyhrali, toto prvé kolo. Kokos, kebyže i ten poko dorazí všetkých. Ja si preskočím. Oni často chodievajú tam do tých kríkov, kde je ten poko teraz. Tam ich vždycky úplne vypnem, že pau. Dobre, idem spievať. No nič ľudia, idem spievať. Jak sa to spieva? The sugar be the light you see, the sugar be the light you see, the big let me the big let me royalty, the sugar be the light you see, the sugar be the light you see, the big let me, no nič. Viete čo? No dám si posledné kolo, chcem to dať na výhru. To posledné. Alebo viete čo, ne, ja to dám na tých 680 a končím. Lebo dneska mám toho brávka až. To kebyže hrám v kuse, tak to hrám asi 5 hodín. Kebyže to hrám v kuse, tak to mám približne 5 hodín. Kokšo. Takže to není pre mňa veľa, hej, ja si problém nemám. Aj s tým natáčaním, ja natáčam rád pre vás. Akože, ale niekedy si aj tú pauzičku dať musím. Kokos, jak som ho tam posunul. Pohodka, to už dám. Tak. A ja idem hneď dopredu. Toto je vždycky moja taktika. Keď mám účko, idem vždycky dopredu. A tu niekoho vždycky dorazím. No vždycky nie. Ale mňa ešte nikdy nedorazili zatiaľ, čo som tak išiel. Myslím, čo som tak vyskočil a po chvíli. Ne. Že nezdechol. On fakt zdechol? No nič. Ľudia, the sugar be the light you see, the sugar be the light you see, the big let me, the big let me royalty. The sugar, kámo, to bolo čestné. Dobre, ticho. The sugar be the light you see, the sugar be the light you see, the big let me,
Don't be girl, let me royalty. The true be the light you see. The fight should be the light you see. Don't be girl, let me, girl, let me. Don't be girl, let me royalty. Yes, ľudia! Kámo, raz mi to nevyšlo, keď som si spieval. Ale kámoško, lebo ja keď si spievam, tak sa cítim tak pokojnejšie. No ľudia, mal som natáčať do 20 minút a to budem natáčať tak do 27 minút alebo 28. No nič. OK, Casey, no nechcem vidieť ani Piercyho. Ale ten Piercy umiera strašne moc, hej, to proti nemu neznášam hrať. Bolo by po mne. Dávaj toho Piercyho, chcem dať dole. Ubral som mu. Yes! No nič, ľudia. A teraz budem vidieť, kde idú. Zase Piercy je hentam. Je debil, čo ho nevidel? Ty kokos. Tak toto. OK. Bude to 1-1 sa stavím. Lebo tá Piper, jak trafi toho Nányho dvakrát, tak je mŕtvý. Aj ten Colt, ty kokos. To nedá. To zbytočne dešuje. Ale ak sa hovorí, nikdy sa netreba vzdávať. Kámo. Nevadí, 1-1. Ľudia, chyba mi posledná výhra. Posledná. A ty vypadni odtiaľ už, Piercy, lebo ťa nakopem. Prostý Piercy. Sestrička ide proti mne, ktorá má výplajt set. Kámo, ja som debil, ja som zabudol na jednu dôležitú vec. Ja som si nespieval. No nič. Si kokos, ale možno to dajú, aj keď dosť silno o tom pochybujem. To nedá Karl. Tak keďže Karl vypne Piercyho, tak to je dobré, tak ten Piercy by sa strapnil. Kámo, je to tam. 687 trofej. OK ľudia, to by bolo z tohoto videjka všetko. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Čo máme tu ešte? No to tu mám toľko toho, čo si pootvárame. To sme mohli čakať. A blinky, OK, 100. Yes, coiny potrebujem. OK ľudia, či to by bolo z tohoto videjka všetko. Ja dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Jak áno, tak dajte like a vidíme sa pri ďalšom videjku, tak jak som povedal. Tu máte ešte raz to moje idečko. Ja ho ešte napíšem vám a môžete si ma pridať a môžeme zahrať. Tak s vami bol Jakub, tak vidíme sa na budúce. Čaute.